Vítajte pri tomto treťom videu v sérii nazvanej Povolanie Ježiša Krista. A v tejto sérii hovorím o mojej novej knihe a chcem vám dať takú ochutnávku z toho, dať také vyučovanie a podobne. A chcem vám ukázať knihu. Prvýkrát som dnes dostal kópiu. A teraz začíname vidieť aj odpovede od ľudí, ktorí si knihu začali čítať a píšu nám, ako to zmenilo ich život. Jednou z odpovedí, ktoré vám chcem prečítať, je, že jedna osoba napísala, že toto je pre každého kresťana. A toto napísal ako recenziu na Amazone. Čítali ste svoju Bibliu a pritom ste túžili po niečom viac? Túžili ste chodiť ako Ježiš a vidieť, čo videl Ježiš? To, čo Torben píše v tejto knihe, je odpoveď na to, čo nám chýba v tom, čo sa stalo normálnym kresťanským životom. Túžil som po niečom viac, odkedy si len pamätám. Po prečítaní tejto knihy už nikdy nebudem ten istý. Toto je veľmi jednoduché evanjelium, vysvetlené spôsobom, ktorému môžu všetci porozumieť. Toto musí čítať každý kresťan. A tak toto sú skutočne nádherné slová, ktoré niekto napísal na Amazone. A chcem povedať, túžili ste po niečom viac? Túžili ste žiť ten život, o ktorom čítame v knihe Skutkov? Potom naozaj verím, že táto kniha, tieto videosérie môžu byť niečo hodné pre vás. A naozaj vás pozbudzujem, aby ste si pozreli všetky videá v tejto sérii, ktoré budú vychádzať približne každý tretí alebo druhý deň. A zadovážte si knihu, ak môžete. Až doteraz sme sa pozerali na to, ako veľmi dôležité je, že nestaviame na našej cirkevnej kultúre, na tradíciách. My potrebujeme budovať na Kristovi a na jeho slove. Kristus je prvý na prvom mieste a potom misia podľa neho a potom skončíme ako cirkev. Nie cirkev na prvom mieste a potom postavíme na tom našu misiu a potom na konci je niekde Kristus. A to sú niektoré veci, o ktorých som hovoril doteraz. A tiež sme sa trochu pozerali na to, že Biblia hovorí, že by sme mali poslúchať Ježiša Krista rovnakým spôsobom, ako to robili učeníci. A pravdou je, že náš zámer sa zmenil. Naše spôsoby, ako čo robíme v cirkvi, sa zmenilo. Ale Ježiš je ten istý na veky. A je naozaj vhodný čas, ak si vezmete čas a zastavíte na chvíľu to, čo ste robili, a pozriete sa na Ježiša a na to, k čomu nás On povolal, aby sme robili. A kapitola, na ktorú sa teraz pozrieme, sa nazýva Byť dobrou pôdou. A chcem začať prečítaním časti z mojej knihy. Ježišovo povolanie nasledovať ho je pre každého. Ale tou smutnou pravdou je, že nie mnoho ľudí chce vziať svoj kríž a zaplatiť tú cenu nasledovať ho. Lebo nasledovať Ježiša je povolanie, kde potrebujete chcieť zaplatiť vysokú cenu. No, toto je niečo, o čom sami často neradi hovoríme, a nielen o tom, ale s výnimkou tých, ktorí sú ochotní zaplatiť cenu. Áno, toto je veľká pravda. My neradi o tom hovoríme. Neradi o tom myslíme, neradi o tom hovoríme. Neradi hovoríme, že potrebujeme zaplatiť vysokú cenu za to, že máme nasledovať Ježiša. Naozaj to stojí všetko, nasledovať Ježiša Krista. A to je niečo, o čom potrebujeme hovoriť. Potrebujete si byť toho vedomí a
chcieť, túžiť, zaplatiť za to cenu, inak nebudete môcť robiť to, k čomu vás Ježiš povoláva, aby ste robili. A keď hovoríme o Ježišovom povolaní, chcem opäť povedať, že toto je pre každého. Jeho povolanie je pre všetkých nás. Či si už starým, či si mladým, či si mužom, či si ženou, Ježiš povolal teba. Ale ako sme sa pozerali na to predtým, pravdou je, že každý je povolaný, ale je len niekoľko tých, ktorí vlastne chcú vziať kríž a zaplatiť tú vysokú cenu, nasledovať ho. Ak sa pozrieme do Biblie, sú tu dvaja ľudia v Biblii, kde môžeme veľmi jasne vidieť, ktorých Ježiš povolal. Je veľa ľudí, ktorých povolal, ale chcem hovoriť o dvoch teraz. Jednu osobu, ktorú Ježiš povolal, bol Matúš. Bol výberca daní. A môžeme o tom čítať v Evanjeliu podľa Matúša 9. Ježiš prišiel a uvidel ho a zavolal ho a priamo hneď vtedy Matúš zanechal všetko a nasledoval Ježiša. A Ježiš ho použil veľmi. Ježiš použil Matúša úžasným spôsobom a on bol jeden z tých, ktorý napísal Evanjelium. Matúš bol použitý Bohom. Prečo? Pretože Ježiš ho povolal a on chcel a povedal áno na Ježišovo povolanie. Ale v Evanjeliu podľa Matúša 19 čítame o inom mužovi, o mladom, bohatom kniežatiu, ktorého Ježiš tiež povolal. Úplne rovnakým povolaním, tak ako povolal Matúša. Poď a nasleduj ma. Ale bohaté mladé knieža nechcel sa vzdať majetku a zaplatiť tú cenu a vlastne odišiel od Ježiša veľmi smutný. My už viacej sme o ňom potom nepočuli. A tak máme tu dvoch ľudí teraz v Biblii. Máme Matúša a máme mladé bohaté knieža. Obaja boli povolaní. Ale len jeden z nich chcel zanechať všetko a nasledovať Ježiša. A táto osoba zakúsil úžasný život s Ježišom Kristom. Táto osoba zakúsila tak mnoho vecí, ako ho Boh použil úžasným spôsobom. A tá druhá osoba odišiel smutný. A už sme viac o ňom nepočuli. A ktorý z týchto dvoch vzorov si ty? Kto si ty? Pretože to povolanie, ktoré Ježiš povoláva, je to isté, ale odpoveď bola iná. A toto je, čo potrebujete porozumieť, ak sa pozriete na povolanie Ježiša Krista, na ktoré sa budeme pozerať v týchto videách a v mojej knihe, že povolanie Ježiša Krista je to isté pre všetkých nás, ale odpoveď, ktorou ľudia odpovedajú na toto povolanie, je iné od osoby ku osobe. A vy si potrebujete zvoliť predtým, než sa posunieme ďalej, aby ste sa pozreli na to, čo Ježiš hovorí. Vy si potrebujete vybrať, kto ste. Či ste ako Matúš, alebo či ste ako to mladé, bohaté knieža. A iné miesto, kde nám to bude jasné, je aj v Marekovi v kapitole 4. Čítame tu podobenstvo o rozsievačovi. A v tomto podobenstve my vidíme, že tu bol rozsievač, farmár, ktorý vyšiel rozsievať semeno. A to semeno je Božie slovo. Alebo povedzme to takto. To semeno je povolanie Ježiša Krista. Povolanie, ktoré Ježiš dáva. Ale to povolanie padne na štyri rôzne pôdy. A dá štyri rôzne výsledky.
A my sa pozrieme na to trochu. Tá prvá pôda, o ktorej čítame, je, toto je pôda, kde to semeno padne vedľa cesty. A prídu nebeskí vtáci a zozobajú ho. A to sú tí ľudia, ktorí počujú slovo, ale to slovo nejde hlbšie do srdca. A tak príde Satan a ukradne to, čo bolo zasiaté do ich srdca. A neviem, či toto si ty. Možno si prečítaš moju knihu, možno si prečítaš, pozrieš si tieto videá, možno sa pozeráš na to, čo Ježiš ti hovorí, ale bude to len tak, že to prejde jedným uchom dnu a druhým von. A raz jedného dňa budeš stať pred ním a budeš uznaný ako neverným, neprijal si ho. Toto je pravda. A druhou pôdou, o ktorej čítame v Evanjeliu podľa Mareka, kapitole 4, je, kde semeno padne na skalnaté miesta. A nie je tu veľa zeme. A tak veľmi rýchlo to semeno vyrastie, a potom príde slnko a zasvietí naň, a tak vyschne a zomrie. A tu Ježiš hovorí, že toto sú tí ľudia, ktorí počujú to slovo a príjmu ho, ale potom príde súženie alebo prenasledovanie a odpadnú. Odpadnú, pretože to slovo nešlo dostatočne hlboko do ich srdca. A tak keď príde súženie a prenasledovanie, odpadnú, pretože nemajú skutočne tú túžbu zaplatiť za tú cenu nasledovať Ježiša Krista. A neviem, či toto ste vy. Veľa ľudí príjme a poslúchne Ježišové povolanie a jeho slova a povedia, Ježiš, áno, chcem ťa nasledovať. Chcem ťa poslúchať. Ježiš, chcem ťa poslúchať. Ale viete čo? Hneď ako začne poslúchať Ježiša Krista, jeho slovo, zakúsite prenasledovanie. Viete, môžete byť v cirkvi celý život bez toho, že by ste zakúsili prenasledovanie. Ale sľubujem vám, že hneď v tom momente, keď začnete uzdravovať chorých, vyháňať démonov a obzvlášť viesť ľudí ku Kristovi, Satan to nenávidí. Budete mať nepriateľa a zakúsite veľké prenasledovanie, čo sa stane. A čo sa stane? Mnoho ľudí odpadne. A tak, než sa pozrieme na to, na povolanie, ktoré vám Ježiš dáva, predtým, než urobíme naozaj ten prvý krok ďalej, potrebujeme sa zastaviť a porozmýšľať nad sebou, akou pôdou som. Som pôdou číslo 2? Odpadnem hneď, ako to príde byť ťažkým? Alebo budem pokračovať bez ohľadu na to, čo sa stane. A to je len na vás, je to vaše rozhodnutie. A tretou pôdou, o ktorej Ježiš hovorí, Marekovi 4, hovorí o semene, ktoré padne do trnia. A trnie vyrastie a udusí to semeno. A nemôže dať úžitku. A tak tou treťou pôdou, o ktorej Ježiš hovorí, sú tí, keď prídu starosti sveta okolo nás a zvod bohatstva a iné žiadosti po iných veciach. A vec je, že mnoho ľudí počúva Božie slova, počuje povolanie, ktoré Ježiš dáva, ale sú ako ten mladý, bohatý, to mladé, bohaté knieža. Počujú slovo a povedia, áno, Ježiš, chcem ťa nasledovať, ale čo sa stane? Je tu tak mnoho vecí okolo, ako zvod bohatstva, starosti a túžby po iných veciach, a všetky tieto veci prídu a
začnú kradnúť od nás to povolanie. To sú ako ten mladík, ten bohatý. Ja chcem ťa nasledovať, Ježiš. Čo môžem urobiť, aby som mal večný život? A Ježiš mu potom povedal, a on odišiel smutný. Ale vďaka Bohu sú tu ešte ľudia, ktorí sú tou štvrtou pôdou, ktorí prinášajú veľa ovocia. A títo ľudia nie sú len tí, ktorí prinášajú trochu ovocia, ale prinášajú veľa ovocia. Hovorí sa o 30, 60 a 100. A tak sa vás chcem spýtať, kto ste vy? Si ako Matúš? Alebo si ako ten mladý boháč? Kto si z týchto dvoch ľudí? A akou pôdou si z týchto štyroch? Si pôdou číslo 1, ktorú počuješ povolanie Ježiša, ale neurobiš s tým nič. Si pôdou číslo 2, kde povieš, Ježiš, áno, chcem ťa nasledovať. Ale potom príde prenasledovanie a hneď odpadneš, pretože nechceš zaplatiť cenu za to. Alebo si ako pôda číslo 3 a povieš, Ježiš, ja ťa chcem nasledovať. Ja chcem ísť za tebou. Ja chcem byť dobrou pôdou. Ale prídu mnohé iné veci v tvojom živote a si zvedený z vodom bohatstva a mnoho ďalšími vecami okolo teba a tak nemôžeš prinášať ovocie, alebo starosti prídu, alebo si tou dobrou pôdou, ktorá prináša veľa ovocia. A to, čo potrebujeme porozumieť, je niečo, o čom nehovoríme veľa v cirkvi, ale my potrebujeme porozumieť, že to je vaša voľba. Je moja voľba, moje rozhodnutie a je to tvoj život, tvoje rozhodnutie. Ty sa potrebuješ rozhodnúť a vybrať si, akou pôdou chceš byť. A práve teraz my žijeme v časoch, kde celý svet sa zbláznil. Všetko sa začína triasť. Vírus, ekonomia, naša sloboda. Ale toto vlastne nie je zlé pre cirkev. Toto je vlastne dobre. Prečo? Pretože čas, ako je teraz, nám zjavuje, akou pôdou sme. Čas ako teraz nám ukazuje, čo je vnútri v každej osobe. A ak sa pozrieme na cirkev dnes, a buďme úprimní, mnoho ľudí v cirkvi dnes sú pôdami 2 a 3. Ale oni nevidia, že sú číslo 2 a 3 predtým, než príde naozaj prenasledovanie. Predtým, než sa ekonomika zatrasie a prídu starosti a zvody. A potom to naozaj ukáže, akou pôdou naozaj sú. A to ukáže, že mnoho z týchto ľudí naozaj nechcú trpieť a nechcú zaplatiť tú cenu, ktorá stojí nasledovať Ježiša. A tak hneď ako príde prenasledovanie, začnú robiť kompromisy, len aby bol pokoj. A hneď ako príde prenasledovanie, alebo začnú zapierať Krista. Vlastne na konci zaprú Krista a povedia, nie, my nepotrebujeme ho až takto poslúchať. A hneď ako sa zatrasie ekonomika, ako keď sú pôdou číslo 3, povedia, áno, Ježiš, chceme ťa nasledovať, ale potom to stojí všetko a prídu starosti a žiadosti po iných veciach a potom to ukáže, kým sú, že nie sú tou dobrou pôdou. A kde si ty? Kto si ty teraz? Ja naozaj verím a dúfam, že kniha Povolanie Ježiša Krista a tieto videosérie vám môžu pomôcť. Naozaj verím, že keď sa pozrieme na Evanjelium podľa Lukáša kapitolu 10, že nám to ukáže, čo to je, k čomu nás Ježiš povolal.
ale sú to len tí, ktorí vezmu jeho slovo a posluchnú ho. Tí budú prinášať veľa ovocia. A tak niektorí z vás, je to smutné, ale musím to tak povedať, niektorí z vás budú počuť toto vyučovanie, niektorí z vás budú počuť, čo Ježiš povedal a príde to jedným uchom dnu a druhým von. Niektorí z vás odpadnú, niektorých z vás zvedú iné veci a starosti. A tak prosím, rozhodnite sa. Skúmajte seba a rozhodnite sa. Ja chcem poslúchať Ježiša Krista. Bez ohľadu na to, čo sa stane. Ja chcem byť jeho učeník. Ja chcem byť ako Matúš. Ja chcem čokoľvek sa stane zobrať svoj kríž a ja chcem nasledovať Ježiša Krista bez ohľadu na čokoľvek sa stane. A keď povieš to týmito slovami, ak budeš to tak myslieť, ak budeš to tak chcieť urobiť, budeš ako Matúš a zakúsiš úžasné veci a Boh ťa použije a zmení to mnoho životov okolo teba. A jednoho dňa budeš stáť pred Ježišom Kristom a budeš ako dobrý a verný sluha jedného dňa. Bo si bol verný v malých veciach. A ak nie, Ježiš sa ťa spýta, prečo ma voláš Pane, Pane, ak nerobíš to, čo hovorím? Prečo ma voláš Pane, Pane, ak nerobíš, čo som povedal? A tak, čo potrebujeme porozumieť tiež je, že učeník je naozaj niekto, kto potrebuje zaprieť sám seba a vziať svoj kríž a nasledovať ho. A Ježiš to povedal, že ten, kto bude chcieť zachrániť svoj život, stratí ho, ale ten, kto stratí svoj život pre mňa, pre evanjelium, získa ho. A tak je úžasný čas, v ktorom žijeme a naozaj sa veľmi teším. Áno, boli sme zatrasení, ale je čas zastaviť sa. Je čas skúmať samých seba. Je čas vidieť, kde sa nachádzame. Či sme ako Matúš, alebo či sme ako mladé, bohaté knieža. Je čas vidieť, akou pôdou sme. Či sme pôdou 1, 2, 3 alebo 4. Sme dobrou pôdou, ktorá prináša veľa ovocia. A zakončím tým, že poviem, keď my sme pred rokom a pol opustili Dánsko kvôli prenasledovaniu, Boh ku nám prehovoril a povedal, Torben, cirkev nie je pripravená. Potrebuješ pomôcť pripraviť cirkev. Cirkev nie je pripravená. A ja som vedel, že príde prenasledovanie a že príde ťažký čas pre cirkev. Ale netušil som, že príde tak rýchlo. Netušil som, že to zatrasenie príde tak rýchlo. A tak úplne v rovnakom čase, so všetkým, tak ako vy ste šokovaní, čo sa deje dnes vo svete, tak ja sa teším z toho, čo sa deje dnes vo svete. A prečo? Pretože Ježiš buduje svoju cirkev teraz. Ježiš buduje svoju cirkev. Ježiš povoláva ľudí späť k nemu a k jeho slovu. A tak dúfam, že sledujete toto vyučovanie, aj keď sa posuneme k ďalším vyučovaniam, kde pôjdeme hĺbšie do Evanjelia podľa Lukáša. A dúfam, ak ste ešte tak neurobili, získajte moju knihu, prečítajte si ju, môžete ju získať zadarmo na stránkach Poslednej reformácie, môžete si ju kúpiť na Amazone. A poďme touto cestou všetci spolu, kde my všetci spolu, krok za krokom, pôjdeme k tomu, k čomu nás Ježiš povoláva, čo Ježiš hovorí. A my chceme zaplatiť tú cenu, chceme vziať svoj kríž, chceme ho poslúchnuť a chceme toto urobiť spolu. A potom spolu uvidíme úžasné ovocie, ako čítame v knihe Skutkov. Nech vás Boh žehná, uvidíme sa na budúce. Ahojte.